Študenti Strednej odbornej školy, Hotelovej akadémie a Dopravnej priemyslovky sa po roku mohli opäť zabaviť pri spoločenskej udalosti, ktorá sa zrejme stane ich tradičnou. Spolu s priateľmi, známymi i študentmi iných stredných škôl regiónu pod dohľadom pedagógov sa v piatok 7. marca prišli zabaviť na druhý ročník reprezentačného študentského plesu. Sálu Domu kultúry tentoraz vymenili za nové priestory, ktoré vznikli prestavbou bývalej zváračskej dielne. Keďže sa nám nedávno podarilo dobudovať takúto krásnu veľkú spoločenskú miestnosť, je len prirodzené, alebo samozrejme, že sme sa presťahovali do svojich vlastných priestorov. Veľmi ma teší, že takýto priestor sa nám podarilo vybudovať priamo v areáli školy, v jednej časti hlavnej budovy, kde sa donedávna ešte nachádzala časť odborného výcviku, konkrétne zváračská škola. A v jednej časti bola aj časť, bol denný bar pre vyučovanie, praktického vyučovania v odbore Čašník a Hotelová akadémia. Tieto priestory sa spojili, zváračská škola na škole zostala, ale sa presťahovala do iných vhodných priestorov. Spoločenská miestnosť má kapacitu do 150 miest a využívať ju budú predovšetkým študenti a zamestnanci školy. Bude slúžiť na výstavy poriadané školou, bude slúžiť na besedy a prednášky, na to bude pripravená tá kapacita 100 až 150 osôb. Môžem povedať, že v blízkom čase, v mesiacoch apríl a maj, sú už pripravené rôzne divadelné predstavenia a iné podobné vzdelávacie aktivity. Samozrejme na stužkové slávnosti, na ďalšie slávnosti, napríklad ešte v mesiaci marec to bude praktická časť maturitnej skúšky odboru spoločné stravovanie, ktorá bude formou slavnostného banketu a rautu. No a samozrejme na školské plesy, veselice, na naše spoločné stretávanie sa. Prvým podujatím, ktoré sa v novej spoločenskej miestnosti uskutočnilo, bol práve reprezentačný študentský ples. Pripravili ho štvrtáci Hotelovej akadémie s výdatnou pomocou tretiakov rovnakého odboru, ktorí zasa prevezmú organizačnú štafetu budúcoročného plesu. Okrem príležitosti dobre sa zabaviť, mali študenti holíckej školy možnosť na plese prezentovať aj svoje vedomosti a zručnosti získané na predmete odborná prax. Spoločenská udalosť prilákala viac ako stovku účastníkov z Holíča i okolia. V duchu zaužívaných zvyklostí prišli dievčatá v dlhých robách, chlapci v spoločenských oblekoch. V kultúrnom programe sa choreografiami moderných i spoločenských tancov a spevom predstavili študenti usporiadateľskej školy. Potom už tanečný parket ovládla uvoľnená plesová atmosféra. Kúsok napätia do nej vnieslo iba polnočné žrebovanie tomboli. Na výhercu hlavnej ceny sa usmialo šťastie v podobe hodnotného zájazdu. Pokračujúca tanečná zábava pri pesničkách od DJ-ov Petra Olivu a Syna vydržala až do druhej popolnoci. Hoci sa lúčili iba neradi, viacerí odchádzali so slovami, že takto o rok sa na študentskom reprezentačnom plese v Holíči stretnú znova.